No to je úžasné. A vôbec to potom skresliť a predstaviť si to, že ako to Bude funguje celé jedno s fungovať druhým. technicky. No. Ako sa to napája medzi sebou, lebo tá voda tečie iba dole svahom po spáde, to znamená, že ak sa pomýlia, už ju nevrátia naspäť. Voda, ktorá im odtekla, už sa nedala použiť. No, hlavne, že to ženy, lebo tí chlapi vravíte, že boli v tých baniach, tak väčšinou ženy. Už viem, čo bude. Koho do záhradky pošleme. Ale hovorím, ten prvotný nápad, to ako odvahu mať na takú myšlienku. Nič iné im neostávalo. Oni tú vodu z tej bane potrebovali dostať von. A to bola hnacia myšlienka celého toho rozvoja, tej inovácie. Ináč toto je inovatívne údolie Bystrického kraja pred 500 rokmi. Lebo tu sa zišla všetká tá vedomosť tedajšia a spojila sa dokopy a vymyslela celé tieto systémy. Pod zemou, v banskom systéme a nad zemou v tom vodohospodárskom systéme. Potrebovali to zlato silou mocou dostať von. Ale že tu sa prepájali tie disciplíny, akože vodná časť a baníctvo a fotografia, všetko. Úžasné. Celá tá vedomosť sa tu sústredila vtedy. A preto hovorím, že Štiavnica a okolie, aj táto Štiavnické bane, pôvodne Sieglisberg, bolo druhé najväčšie obývané sídlo v Pohorsku. Treba mať odvahu na také myšlienky, určite.